Čítala som dnes zase článok, že nie sú remeselníci, nie sú kuchári, nie sú čašníci, nie sú inštalatéri, nie je nič, čo pre nás je dobre, lebo my si to spravíme sami. No ale keďže tí kuchári nie sú a bude to horšie a horšie, tak či sa vám to páči, lebo nie, budete sa musieť učiť variť. Už je asi ta správná chvíle, aby sa něco začalo dít. Aj keď poviete, že fuj, to je hnusné, alebo že ježiš, ja to neviem, tak dnes vám ukážem, že to viete všetci a že urobíte behom 1 sekundy. Zemiaky Primitívo, to je to najlepšie na svete. Zoberiete si zemiaky nové. Teraz je kopa nových zemiakov a zoberiete si čo najväčšie. Pozrite sa, aké obrovské som ja vykopala. Umiete ich, vydrhnete ich normálne, že kefou a tak vydrhnete. Nemusíte ich šúpať. Nové sa nešúpu. Toto je papier na pečenie. Neviem, prečo je hnedý, ale vyzerá to dobre, tak eko. No. Zoberiete zemiak. Zoberiete nôž, ja už som porezaná 3-krát. 3-krát a dost. A ten zemiak takto rozrežete. Takto na plocho. Pozrite, aký je plný vody, to je tak dobre. Plesknite to na ten plech. Pozrite sa. Plný plech je báječných zemiakov. Teraz zoberiete olej, normálny hociaký olej, spravíte toto. Dáte ich do truby na nejakých 200-250 stupňov, podľa toho, ako to chcete rýchlo. Dáte ich na pol hodinky možno a uvidíte. Budeme to sledovať. Tuto majú byť krásne opečené, takže teraz nič viac do truby. Idem na to. Kým sa robia zemiačky, tak pristúpite k takémuto činu. Ja som si tu dala, môžete si zobrať buď len maslo, nič iné, alebo si môžete zobrať tvaroh, ale ja som si zobrala cottage cheese. Ja ho mám strašne rada, to je chladový sír, tam netreba nič dať, ani vôbec nič tam nemusíte dávať, ale môžete tam dať trochu oleja, môžete tam dať trošku soli a môžete tam dať pažitku alebo nejaké iné bylinky. Ja tam dám pažitku, lebo to je moja obľúbená. Nakrájame pažitku, umytú samozrejme. Nové zemiaky sú dietné, takže tie nemajú toľko škrobu a sú o mnoho chutnejšie. Tak, toto zamiešame, tu sa mi to nejako, toto. A počkáme na zemiačky, dobre? No, piekli sa dlhšie, piekli sa dobrú pol hodinu, ale sú mekučké a pozrieme sa, ako vyzerajú. Každý rok utrpí popáleninu více než 100 000 lidí. Bohovské sú. Tak. A ja dám tento výborný sír. A poviem vám, pre mňa nech nie sú čašníci, kuchári, mne to je jedno, pre mňa za mňa nech zatvoria všetky reštaurácie, kým robíme takéto bohovské jedlá, tak sa to kľudne môže diať, mne to je úplne fuk. Tak vám želám dobrú chuť, zemiaky Primitívo najlepšie na svete. Bohovské.